Takže si Námestovo muselo vystačiť tými modelovanými zápasmi. Teraz ďalšia snaha Banskobystričanov. Polievka to chce urobiť efektne, ale napokon sa k nemu lopta ešte odrazila. Ligové kluby, šuškalo sa aj o záujme trnavského Spartaka. Polievka. Gil Weber. Neprepasíroval center cez. Vyzerá veľmi podobne v 19. minúte. Rezerva bratislavského Slovana hrá nerozhodne s Dubnicou. Polievka. Loptu si ešte prestrčil. Raz dobre zorientoval v priestore, pozrel sa, kde je jeho brankár Matúš Hruška. Tým pádom to bola jednoduchá situácia pre neho. Polievka teraz oblúčikom nasadil okolo Mihaleka. Hanes. Minimálne teda tých slovenských futbalistov bol najlepším strelcom. A o malú chvíľočku bude loptu posielať zrejme napriamo Lúdu. Je vyrovnané Robert Polievka. Nádherná bomba pravačkou. Ten si s pribúdajúcimi minútami robí z Peťa Kovačika trhací kalendár. Teraz sa pohral aj so Samuelom Ďatkom. Je už pokutom o zemi obešiel. A je Bartoša. Robert Polievka absolutórium za svoj výkon. Slavy, z ktorej prišiel 5. februára pred dvoma rokmi. Na Záhorie. Medzičasom sa hra pustila ďalej a Bystričania nádherným gólom znižujú. Robert. Tota na druhej strane si pýta a loptu Polievka, to si ho aj všimol. Polievka sa rozbíja, situácie jeden proti jednému. Žiadny problém, ani koncovka Junas boxuje pred seba. Toto sú robové veci. Blažek veľmi dôrazne dostúpený, Miladin Vujoševič teraz netradične v pozícii prihrávajúceho hráča. Pozor, teraz riskantná rozohrávka Martina Junasa, ktorú potrestal Robert Polievka. Za jazyčkom na váhach o miesto baráži. Určite áno, ten, kto možno nepríde o body z tých favoritov na postup, ak samozrejme musíme brať do úvahy počet bodov, ktorý... Vaščák. Výborná prihrávka od Roberta Polievku. Stále Blažej Vaščák. S Poliakom Davidom Kurminovským, ktorý aktuálne pôsobí v MŠK Žilina, sú na druhej priečke v poradí druholigových kanonierov.
Robert Polievka aj so šťastím prešiel teraz cez brániaceho protihráča, stále Robert Polievka zakončuje. 59. minúta, strela zvnútra. Gamboša. Zápätí Gamboš o loptu prichádza. To isté sa mohlo stať Robertovi Polievkovi, ten ešte loptu vybojoval, podarilo sa mu loptu ešte vrať. Minút na to, aby s ústrednutím niečo urobili, prípadne rýchly kontaktný gól, vyrovnanie by Billy Vandelom pomohol, ale teraz stráca lopty a opäť je to Robert Polievka, ktorý posúval tu. Slabej jarnej odvetnej časti prichádza o dôležité body. Teraz však veľmi pekný strelecký pokus Roberta Polievku a Kuzma. Po ňom Polievka. Pred ním Menich. Polievka to robí veľmi šikovne, dostal sa až do koncovky, ale potom narazil na Petra Masla a na